Andriánka je aj v Michalovciach na Močarianskej, v smere von z mesta. Na teraz je to už kompletné. Viac ozvite sa nám. 0800 844. Takže pokračujeme ďalej. Ostáva mi ešte tu maličko fixnúť ten ukazovateľ. Prešiel som to, vyčistil som to, vyčistil som tieto gombíky. Inak na to sa mi osvedčil obyčajný liek. Normálne kúpite tieto dávkovače alebo si pomôžete čímkoľvek, dajakou liekovkou. Trošku sa to zotre, trošku sa to preleští. Väčšinou je to mastné. Ľudia na to šáhali rukami. No dobré, kamarát môj, tak hádam, by som ťa mohol skúsiť nejako naporcovať vnúka do tej skrini. A mohli by sme zahájiť nejaké tie posledné štádie a kontroly. Uvidím, ak postíham dneska, lebo je fakt, že nemôžete vypreľaďovať tedy, keď vám to vyhovuje. To sa robí vtedy, keď to vyhovuje tomu rádiu. I keď vidíte, máme tu VKV, aspoň nejaké rozptýlenie na záver. Dobre, idem to ja nejako poskladať do nejakého súvislého kusu v jednej skrini a skúsime ešte trošku dačo na ňom naladiť. Že by sme tu mali záver? No, nebudem čakať do polnoci, aby sme mali tie lepšie podmienky. A tak verím svojej robote, že aj teraz tam niečo musím nájsť. Takže zladenie prebehlo celkom v pohode, ako no. Dalo sa to skrýť z tých papierov, ktoré som stiahol k nemu. A naozaj sú rôznorodé. Inak fakt bola dvojica variantov s ovládacími prvkami v sklenej stupnici a ovládacími v tom plastovom diele. Plus, minus, zapojenie je to isté. A zapojenie je naozaj nie nejak zložité. Ako vidíte, vycvičil nás vôbec vstup, ten napájací zdroj a prechodiaky pri spínaní, plus usmerňovač, ktorý bol tak trošku úplne akože zomrel chudák. Nejak je to pekný kus železa, hej. Naozaj, viem si predstaviť, budem musieť objednať také mostíky, ktoré by sa dali pekne po odfrezovaní vnútra integrovať dnu a bolo by to originál. Nebola by to len taká kopia. Zase je pravda, že to, čo som tam dal, s tým sa dá aj zvárať, hej. To je navždy. A mali by sme si ho nejako vyskúšať. Ja by som začal od toho najhoršieho. Čo sú tieto LK? Jak sa to vyčistilo? Naozaj tá klaviatúra beží úplne pekne. Takisto táto predvoľba, taká tónová predvoľba, tónová clona. On nám nabehne, necháme ho trošku chudáka dožaviť. Áno, teraz sme momentálne na dlhých vlnách. A to práve nie je najšťastnejšie. Za žiadnych okolností ešte aj v noci je s tým problém. A uvidíme, či sa nám tu niečo črtá. Nádherne prepína tú dvojicu stupníc. Neviem, či je vidno, ak utočím. Ona je momentálne v tejto zóne. Ešte tá červená ako tak, ale tá druhá je taká tmavšia. Momentálne ideme len na vnútornú feritku, takže skúsime ho nejako oživiť niečím takým lepším. Len si musím dávať bacha, aj tieto americké hity nám môžu tak trošku zavariť. Ale je tu záchyt, máme tu záchyt na dlhých vlnách. Paráda. Ja viem, že keď som to tak pokusne skúšal, tak som našiel dvojicu vysielačov. Dokonca aj tých našich obľúbených Poliakov, ale tam už je čo robiť. Tónová nám beží pekne. Ako lepšie je zvýrazniť reč. Momentálne je to pohodlnejšie na tých stredných vlnách na vyladenie. Ale pomáha nám aj to magické oko. Tak to boli naše dlhé vlny s jedným záchytom. Ja si myslím, že aj to sa ráta, nie? Teraz ideme na stredné vlny.
szélessége 80. Maďari nám bežia, ako nám zobrazujú. Úplne presne, oplatilo sa trošku samopovenovať. Neboli veľké tie rozdiely, ale boli tam. Chvala Bohu, tu je set cievok dostupný. Tu sú normálne veľké nábehy, veľké jadra, žiadne také tie pokusy, čo už keď sa na neho pozrete, už je z toho prúser. Takže bežia nám aj Maďari na stredných. Na stredných je to ďaleko viac, ale nie v túto dobu. Teraz je taký obednejší čas, to je úplne na prd. Na takéto rádio a tieto rozsahy to je 0 bodov za normálne okolnosti. Už to, že vlastne na dlhých sme mali a na stredných tiež, tak to už je, že keď príde ten správny čas, taký predvečerný, tak to bude narvané plné vysielačov. No, a máme tu krátke vlny. Na krátkych mám tú skúsenosť, že ako keby polovica pásma do obeda, alebo tak do večera, polovica od večera, alebo celé. Je cítiť taký prudký nábeh a potom sa treba jemne sústrediť na ten bod a človek to tam nájde. Takže na krátkych vlnách sú aj Maďari. To som napríklad nevedel. Už minule mi to bolo také divné, ako keby som zachytil nejakú maďarčinu. Ale sú tam. Alebo síce to je taká blbá hudba ako na čisto z Číny, takže možno je to len národnostné vysielanie čínskeho rozhlasu. Ešte to by mohlo byť. Ale na obed. Podľa mňa to ide veľmi pekne. Orchester je taký naozaj, že hi-fi. Ale zase tá reč trošku viacej zvýrazňuje. Máme Číňanov aj uprostred Božieho obeda. Ja myslím, že ten tuner je naozaj veľmi dobrý. A tuto máte aj odporúčanie, že keď budete hľadať niečo také, čo by ste si možno to budem robiť ja, možno to si to budete robiť sami, alebo si to dáte niekomu spraviť, vyberajte takéto príjimače. Toto je proste paráda, to tu nemáte o čom. Toto sú príjimače, ktoré vám ešte poskytnú nejakú tú zábavu. A je to skladné, je to malé, je to šikovné, nie je to žiaden taký blud a ešte je to hi-fi, hej? Už keby išlo do tvojho. Je to tam počuť pozadí, ako... Inak tá Elka... Nakoniec som zvolil to, že som dal tú novú Elku. A naozaj bolo to cítiť na tom zvuku. Ten zvuk bol taký výraznejší, čistejší. Aj táto Elka v rámci testovania takých tých vecí mi ešte poslúži. Ale jedno je fakt, že už keď máme tú možnosť tam dať toho fungláča, tak ho tam dáme. Aj to oko musíte uznať, že môžete vy sa tu hrať s okom nejakým, môžete ho leštiť, čistiť a výsledky budú také... také o ničom. Podľa mňa to chytá úplne nádherné. Čiže jedno z najlepších rady na domáce použitie a nejakú tú ukážku je aj toto Normande. Táto Elektra, nesklame, je to opraviteľné, je to zoraditeľné. Len treba trošku vyberať. Toto napríklad nebolo v úplne ideálnych podmienkach. Hej. Toto naozaj zažilo, čo je to kúrenie uhlím. Ale ja si myslím, že keď sa človek mu kus povenuje, tak stále z neho dostane niečo. No čo moje, končíme? Ešte nie, ešte sme len v strede. Ale to už môže byť tá časť tých krátkych vln, ktorá teraz práve nie je nejaká úžasná.
Prisám Bohu, ja si budem musieť takéto tiež zabezpečiť jednu aspoň. To je vďačné, ako na ukážku je to úplne úžasné. Ono sa dá ešte rozšíriť tým, že má TAčko aj o nejaký bluetoothový modov časom. Ale to už je taký nadštandard. To... Dobre to ide, joj, parádne, ja som spokojný. No a čo naše UKV, čo je VKV? Zvuk je dobrý, ale budeme musieť ladiť trošku rýchlejšie, lebo predsa len tu máme aj stanice, ktoré práve neprajú. Celkom pekne to ide to oko. Danaka medzi tým vypovedal aj Aláčov predchodca Vladimír Pčolinský, ktorého rovnako... Ide to len zajtra je na z vnútorného dipolu, takže treba to brať z rezervu. ...bezpečnostného úradu Romana Konečného. O, tie basy sa pridali. ...výsluky a obvinenia sa týkajú tzv. Vojny v polícii. Pekne to funguje. ...a obvineným sa podľa policajného prezidenta Štefana Hamrana kladie... To si dáme hify, nie? Skupiny. Cieľom skupiny je sťaženie alebo... Á, moje, zobuďte sa. Pod znievom treba rátať taktiež s viacerými obmedzeniami a to z dôvodu cyklistických pretekov. No na vnútornú anténu to naozaj ide pekne. Po Novej Bane v pravom pruhu je odstavené osobné auto, pozor tam. Máme jeden radar konkrétne v námestovej Slanickej osade v smere do centra Semeria. No, vaša, no, nemôžem to nejako zvýrazňovať, lebo z toho by bol prúser. Ja tohto človeka som takedy dávno stretol, keď som robil na hotelu. A chvala Bohu, trápili ho úplne pozemské veci a úplne iné veci ako spev. Takže za mňa to bol pohode človek. Ako človek. Ako hudobník neviem posúdiť. To práve nie je môj štýl. Farbou slnečných lúčov a gôr... ...chybe vymkla spod kontroly a dostala sa na neprepočítanú dráhu, čo zapríčinilo jej zrútenie na mesačný povrch. Modul, ktorý... ...Nemecku naposledy znamená... Pekne to ide. Podľa mňa veľmi pekne. Pána Pupa bol Majku informoval, že zatiaľ disponujú len čiastkovými informáciami, ktoré ešte nie sú definitívne. Výzva bude ukončená na konci augusta. V septembri začnú s vyhodnotovaním. Máme 3 minútky po 13. Pozdravujeme aj všetkých na cestách. Pracovisko cestárov je pod Strečom. Smerom do Žiliny si počkáte 15 minút. Bude slnečno, popoludní ojedinele zväčšená oblačnosť, nočná teplota 21 až 14 stupňov, cez deň dusno 28 až 35 stupňov, slabý vietor. 13 hodín 4 minúty. Istotu s trojročnou zárukou k nákupu a pohodu na cestách so zelenou vlnou vám prináša sieť predajní Planeo a Planeo.sk. Nádherné to ide. Paráda, juu, ja som spokojný. Ja som veľmi spokojný. Mária Kučerová z Valašska. Takže paráda, no, ja som spokojný, no, dúfam, že ti spraví radosť.
Urobil som to, čo viem, a nemyslím si, že som to urobil zle. Takže nech ti slúži a dúfam, že budeš mať naozaj s neho radosť. OK, takže lúčime sa našim projektom Elektri a uvidíme, čo ďalej. Zohnal som aj tú nešťastnú vec, čo sme sa bavili. To už snáď v Trnave v tej firme držia len pre mňa, ešte tam majú 3 kusy. Takže keby náhodou niekedy do budúca, ak to hľadal 110 DC-čko, tak Elektrohal to má, tam to majú vždycky. A hádam, by som mohol nejako doťuknúť ten elektrankový zosilovač, aby som sa mohol venovať už čisto len jeho zapojeniu. Fajn, takže lúčim sa s vami. Ešte láska s vami.